Takže čaute ľudia, vítam vás pri tomto videu. Dneska si tu zahrajeme FC25, samozrejme si tu aj otvoríme a otvoríme si to, ale až potom. Chceme zaprieť PlayStation. Akože viem, že tu mám ešte FC24, ale bohužiaľ nechcem z toho točiť video. Akože ja už viem, ale moc za ma to nudí na FC24. Jak som chcel proste FC25. A samozrejme nebudem vám ukazovať, jak sa mi to akože nainštaluje. Počkaj, sa to otvára. Poď. Si to zničiť to. Toto. Sa to mi poškodilo. Dobre. Určite dobre. Je to teraz Rakúska, ešte čo ja som Slovenska, akože fakt neviem zohnať FC25. Oh my god. Ako to vyzerá. Čakajte. To voní odnovoty, viete? Tam to strašne voní. Jak to voní. Je to sranda nové z Rakúska. Keď chcete vedieť, kde som to kúpil, tak to je z Millera. Z Rakúska. To teda v Kice. Teraz. Počkaj, tu ešte niečo z druhej strany. Ja si to chcem len pozrieť. Čo to je všetko, lebo to už mám poprvýkrát unboxing. Dáme si to tam. Prvé spustky. Aha. Kde je tam? Hej. O tam? Dobre. Je. Uvidíme, koľko to ešte sa to bude inštalovať. Mám tu ešte aj FIFA 20, ale ne, že z toho vyjde video. Potom vám poviem. A keď sa budete diviť, že prečo akože moc, akože bude docela krátke video, keď sa budete diviť, tak vám poviem, že mám 26%, lebo toto určite nebude také dlhé video. Neviem, jak sa to točí. 60 minút, hodinu. Aha, to ide nejako rýchlo. 56. Ozvem sa vám, keď to už bude nainštalované.